Tak, veci máme pobalené, môžeme ísť na to. 7:07, máme 50 minút na to, aby sme sa dostavili do Záhorskej. A sme tady. Takže nachádzame sa v Záhorskej, v priestoroch TCAčky. Ideme robiť kurz Hot Zone Casualty Care. Ideme učiť ľudí zastavovať masívne krvácanie a takisto ich naučíme, ako majú reagovať v nejakej krízovej situácii. Takže veľmi sa na to teším. Je to vlastne náš prvý kurz, ktorý robíme ako OZ-ko. Čo je na tom super, že okrem toho, že tých ľudí naučíme život zachraňujúci úkon. Z finančných prostriedkov, ktoré získame za tento kurz, vieme ako OZ-ko nakúpiť nejaký matroš pre kolegov zo zbrojných zložiek na podporu bezplatného vzdelávania v oblasti prvej pomoci. Takže 2 muchy jednou ranou. Uvidíme, že na záver, ak tí ľudia budú spokojní s kurzom. Budeme pracovať s turniketami, sket so SWOTom, budeme robiť s tlakovými obezmi, máme tu 3 druhy. Budeme pracovať s nejakými hĺbkovými poraneniami, kde budeme vyplňať ranu kompresnými gázami a obezmi. Dávajte svojmu obvodnému lekáru, že sa poteší, lebo to tak na odber krvi. To na nič iné. Krvácate, tlačte si do tej rany. Čím začneme prvým?